Ahojte, dnes si povieme, čo je to autoimunitný protokol a komu môže byť prospešný. Autoimunitná porucha je stav, kedy pokazený imunitný systém miesto toho, aby nás chránil, tak začne napadať bunky nášho vlastného tela. Tento útok vedie k zápalu a chronicky poškodzuje tkanivá. Ktoré konkrétne bunky a tkaniva poškodzuje, to závisí od druhu toho autoimunitného ochorenia. No a často je to koža, kĺby, ale aj svaly, štítna žľaza, krvné bunky a cievy, ale aj nervový systém. Ak trpíte niektorým autoimunitným ochorením alebo máte naň nábeh, napríklad bojujete s akné, alergiami, potravinovými intoleranciami, exémami a tak podobne, tak ste ako keby v tzv. Autoimunitnom spektre. A určitú rolu vo vypuknutí týchto autoimunitných porúch hrá určite aj genetická predispozícia, ale tá sama o sebe nestačí. Vždy je tam aj nejaký spúšťač, môžu to byť infekcie, stres, chemikálie, toxíny, nevhodná strava, potraviny, konzumácia potravín, ktoré dlhodobo ako poškodzujú zdravie, trávenie, priepustné črevo a tak ďalej. Konvenčná medicína lieči tieto autoimunitné ochorenia väčšinou teda tak, že podáva pacientom rôzne liečivá, ktoré majú za úlohu utlmiť ten imunitný systém. A tým sa vlastne aj utlmia tie prejavy. Dá sa to však riešiť aj inak. Slúži na to napríklad aj tento autoimunitný protokol. Ľudia vedia mať naozaj na tomto protokole veľmi krásne výsledky. Neviem, či sa dá povedať, že sa vyliečia, ale buď sa im stav veľmi zlepší, alebo sa dostanú do tzv. Remisie, to znamená, že ako keby už nepocitujú tie prejavy toho ochorenia. Že stále to niekde tam je, ale je to proste v takej fáze, že majú kľud a pokoj a nemajú žiadne symptómy. Autoimunitný protokol sa zameriava na ukludnenie imunitného systému, znižuje v tele zápal a podporuje zdravie čriev a tú imunitnú takú reguláciu pomocou úpravy stravy a pomocou úpravy životného štýlu. Tento protokol sa začína tzv. Eliminačnou fázou, kedy sa zhruba na 30 až 90 dní z jedálnička vylúčia také najviac problematické potraviny, ktoré môžu vlastne v tele podporovať ten zápal. A po tejto dobe vlastne sa prechádza na fázu znovu zaraďovania potravín. Ide sa na to veľmi, veľmi pomaly, opatrne, zaradíte si nejakú potravinu, ktorá bola vylúčená a sledujete pár dní reakciu toho tela, alebo reakcia na potravinu, ktorú telo nevie spracovať alebo má na ňu intoleranciu napríklad, tak nemusí byť okamžitá tá reakcia, ale niekedy sa prejaví až za 2-3 dní kľudne, takže preto sa na to ide takto postupne a pomaly. Medzi vylúčené potraviny v tej eliminačnej fáze patria všetky obilniny, mliečne výrobky, ľuľkovitá zelenina, myslím, že tak sa tomu hovorí. To znamená zemiaky, paradajky, paprika, baklažán, orechy, cukor, umelé sladidlá, alkohol, tabak, káva a vajíčka. Áno, ešte vajíčka som zabudla. Vajíčka môžu byť tiež problémom pre ľudí s citlivým trávením. Do jedálnička treba zaradiť naopak kvalitné mäso, vrátane vnútornosti, zdravé tuky, veľa zeleniny, ovocia, čo som ešte zabudla, ryby, morské plody. A to je vlastne to gro toho. Treba si variť vývary každý deň, minimálne raz denne si dať vývar, ktorý má schopnosť zaceľovať tú črevnú bariéru. A ja som sa rozhodla, že tento autoimunitný protokol vyskúšam aj s Oliverkom.
Olie na diete bez slepku a mlieka a ďalších nejakých vecí už zhruba rok. A veľmi sa mu upravilo trávenie aj správanie. Má to na ňo dobrý vplyv, ale stále to nie je úplne ono. Stále to trávenie nie je úplne také 100%, ako to majú iné zdravé deti. No a tak by sme chceli vlastne vyskúšať tento autoimunitný protokol, aby som zistila, že ktoré ešte iné potraviny by mu mohli v tej strave vadiť. A ja idem do toho s ním, lebo jednak si to chcem aj skúsiť, jednak to bude určite aj pre mňa prospešné. Ja sama mám exém na chrbáte u takých, podľa mňa už aj 30 rokov, čo si tak pamätám. A jednoducho nejaký druh atopického exému, bola som asi u 3 kožných a tá konvenčná medicína to rieši proste tak, že vám dajú nejakú mastičku alebo lieky alebo kortikoidy. No ale nerieši sa vlastne tá príčina. Mám aj sezónne alergie a celkovo som taká unavená, necítim sa dobre vo svojej koži, takže ideme to skúsiť. Neviem, ako dlho vydržíme na tej eliminačnej fáze. Dneska je 31.12. Od zajtra by sme chceli začať. Od 1.1. taký symbolický dátum, nový začiatok. No ale ešte nie som 100% rozhodnutá, či pôjdeme do takzvaného do tej fázy Core IP, to znamená, že ten úplný základ, pretože to je taká tá drsnejšia verzia tej eliminačnej fázy. Potom ešte existuje modifikované IP, eliminačná fáza, kde sú povolené nejaké potraviny, napríklad je tam ghičko, je tam pohanka, myslím, že nejaké bezlepkové obilniny ešte. A nie som ešte rozhodnutá, ktorú túto verziu si vyberieme, ale skôr tú prísnejšiu a skúsime to vydržať aspoň tých 30 dní a potom uvidíme, postupne budeme zaraďovať nejaké tie potraviny a uvidíme, ako na to obidva budeme reagovať. Budem vás priebežne informovať, zajtra aj natočím ten prvý deň, že čo budeme jesť. Musím si to dneska naplánovať, ten jedálniček, chcela by som si to spraviť tak na týždeň dopredu, aby som potom nestresovala a nevymýšľala za pochodu, že čo ideme jesť, ale tak pripravím si to dopredu, nakúpim si suroviny a budem teda priebežne s vami zdieľať, ako sa na tomto protokole cítime. Zatiaľ pa!